Zdravím vás, dámy a páni, vítajte v kanáli Automatový adrenalín. Dneska si zahráme hru Lumberjack. Som to akurát včera tak nejak spomínal, každopádne včera to vyšlo úplne tak, že to nevyšlo. Tak som tu nabil 75. Uvidím, ako to dneska pôjde. Každopádne vám chcem všetkým poďakovať za vašu sledovanosť, lajky, odbery, komenty, zdieľania, za všetko. A bez nejakých tých ďalších by som to rovno rozbehol. Dúfam, že dneska už by to mohlo výjsť. Jako hodilo by sa to, ako fakt by sa to hodilo. Tak uvidíme. No aj sa prežehnáme a skúsime to. OK, dámy a páni. Tak hneď zo začiatku tu máme 28 000 korún, takže 25 000 sme teraz plus. A hneď v pár točkách. Čo ti hrabe, hej, tak tomu hovorím dobrá točka. No, dneska Lumberjack ide, dneska zatiaľ vedie, ale počkať ešte, pretože včera to vyzeralo plus minus rovnako a dopadlo to, jak to dopadlo. Takže radšej nepredbiehajme a uvidíme, jak to pôjde, no. Tak snáď to bude všetko v cajku, všetko to bude v poriadku. Nejaké tie bomby, pecky, rakety, tak zatiaľ začiatok vyzerá byť celkom pekne, ale uvidíme na ďalšom pokračovaní, že čo to bude v ďalších točkách. Snáď sa to nezastaví práve teraz. Prosím. Chcel by to vrátiť aspoň včerajšok. Ale najprv sa musíme dostať aspoň niekde. Nemám to moc nahlas. Neviem. Asi nebo väčšinou neviem trafiť práve že ten zvuk. Niekedy mám to strašne nahlas, niekedy že nie. 2000, super, tak nič extra. Jedna točka dopredu a ktorá je už preč. No ale keby tu padol nejaký bonus, včera nepadol vôbec žiaden bonus. Poď. To je svinia. Jako mohol by padnúť, ne? Ja by som sa ako nepohneval, keby tam padol. A bol Lumberjack. Dámy a páni, keby tam bol predtým Wildeš niekde, tak to by bolo úplne plné pole proste Lumberjackov a to by bolo určite niečo šialené. To by bolo asi určite cez skill, by som povedal. Jak vravím, každá hra má v sebe jednu obrovskú točku. Predsa musí byť jedna najvyššia, ne? OK, kvečko. 1000 korún. Ty, fakt ako. Dámy a páni, ja tieto točky práve že nechápem. Prečo ich tam vôbec dávajú? Nechápem to. Už lezeme do minusu. Dúfam, že to nebude posledná nejaká dobrá točka. Poď. A nikde tam nepadne proste ten bonus alebo čo? Včera nič, dneska by sa hodilo, keby hneď zo začiatku tam proste ho trafilo, nie? Tak len, no. 8, 12 000, ok, 12 000 je krásna sumička. Ok. To je niečo, čo fakt ako človeka vytiahne z prúseru a neviem čo človek bude, ja neviem, diskotékovať, alebo ja netuším. Ty vole. OK, 16 000. Nepadol bonus, ale 16 000, čo je pekné. Ako dáva to, dámy a páni, dáva to. Snaží sa to ďalších 10 000 korún. 18 000 pluse. OK, v pohode. Tak tomu hovorím, hej, dámy a páni, tak zatiaľ to vyzerá dobre. Zatiaľ to vyzerá fakt ako dobre. Kamo, ale nejaký bonus. Keby tam padol bonus, tak by to mohlo vyriešiť veľa vecí. Včerajšok by sa určite zmazal. No, i keď včerajšok nie, včera to padlo strašne veľa peňazí. 4000. To by musel padnúť sakra veľký bonus. Skôr tak 2 alebo 3 bonusy by museli asi padnúť. Tak kde je ten Lumberjack?
Riadka za dvojku. Jedna točka dopredu a bude s nej niečo? Ne. No tak, líška a wild. Proste nech tam padajú wildy. Nech tam proste padajú wildy. OK. 16 000, cajk. Zatiaľ spokojnosť, dámy a páni. Zatiaľ fakt ako spokojnosť musím podať dneska. Zatiaľ, hej. Išlo to do plusu, potom to išlo do minusu. 16 000 za medveďa. Dámy a páni, ono to dáva dneska celkom pekne. Ty voj, 16, same 16, no ako myslím 16 000, nie 16 rokov. Fuj. Samých 16 000. Ale aby tu tak padalo i ďalej, dúfam, že ma to teraz nesekne dole. Ja pevne verím, že nie. Tak to neverím. No verím aj dúfam v to, že by ma to nestiahlo zase dole. Jo, ale bonus by fakt toho vyriešil dosť ako. 2000, výborné. Točka dopredu, čo vlastne bude? Veľké H. Líška. Sakra, iba 4000 za líšku, ako fakt, hej. To je pomalinky ako za nejaké písmeno a za čísla. To je fakt hovno. No, Zčko je 1000 korun a tam to bolo 4000. Poď, kamo, 50 000 pluse. Trošku lachvatosti. OK. 4000, no, není to úplne zle. Ale nie sú tam tie bomby, pecky, rakety, mimozemšťanovia, to proste nebehajú, nelietajú, ani iné proste. Už by to chcelo by to, aby tam niečo hodilo pekného. Nejakú peknú sumičku hodiť, šťuchnúť, jeden šťuch taký malinký. Konne pohneval by som sa. Kámo, rozbehni to. Normálne to rozbehni. Od tam nejaké rakety. To tam lieta, trieska, plieska, všetko. Ale začínam mať pocit, dámy a páni, že ma to začína ťahať dole. No tak kde je ten bonus? Už by to chcelo bonus. Normálne však 3 dní nie sú bonusy. Kde sú? Kde sú tie bonusy? To máme za 10, no, dvojka. To je vyhra, ako má z boku. A Lumberjack a Wild, hej, Lumberjack a Wild, kde si? Nikde nič. Same ticho. Výjadka, ne? Hej. 3000 sekúnd, tak to sú sumy obrovské. Ja v ten bonus možno asi, ja už ten bonus ani neverím normálne. Tyhle, tak ja nechápem, v jednej hre trebárs kedysi dávno mi hodilo behom 10 minút i 3. Poď. To je debil. Ale okej. Dámy a páni. Sakra. Dámy a páni, 48 000 korun práve teraz spadlo, čo ti hráme. Tak to bude točka, jak sa... Hej, dámy a páni, tak toto je točka nádherná, toto proste medveď wild. Ja neviem, čo by to bolo s Lumberjackom, ale to by bolo asi niečo zelené. OK, dámy a páni, 77 000 korun v pluse. Už to trošičku dobieham včerajšok, ale nesmiem byť lachvatý. Fakt nesmiem byť lachvatý. Rozmýšľam, že to radšej ukončím, kým som v pluse nejak. Pretože mám taký pocit, že ma to ešte za chvíľku stiahne. 16 000 stromokocúr. OK. Tak to ideme ešte trošičku ďalej. Mohlo by to poriešiť, prosím, nech tam padne bonus. Teraz nech padne bonus.
Teraz potrebujem bonus, aby tam padol. Teraz, aby padol bonus a je úplne všetko v tajku. Ale to asi nepadne. Dámy a páni, neviem, ale ja asi... Neviem, fakt ako... Normálne rozmýšľam, ale je to fakt ako ťažké rozhodnutie. Keď si predstavím včera, lenže zase to je tá typická gamblerská najväčšia blbosť je, keď človek má tú frustráciu, že prehral a chce dostať peniaze späť, namiesto toho, aby akceptoval fakt, že proste prehral a išiel ďalej. To je strašne veľmi nebezpečná vec, práve toto. Takže ja si ju ako uvedomujem. Každopádne asi neklesnem pod 140 000, pretože by som mal aspoň 65 000 v pluse. Takže to asi tak nejak spravím radšej pre istotu, pretože ja sa poznám a jak vravím, je to najhoršia vec, čo sa môže stať. Proste keď človek prehrá, dajme tomu, hej, človek vyhrá raz, dvakrát, chytí tú moc toho, že proste vyhral, ochutnal proste tú moc, že áno, vyhral som, mám peniaze v pluse, tak idem ďalej, stavím vyššiu stavku a potom hovno. Je lepšie akceptovať fakt, že OK, tak prehral som a vystrať sa na to. A ja sa k tomuto asi blížim. 4000, OK. Trošku ma to oddialo, to je to, že si tam určite nechám tých 140, takže 65 pluse. OK. Bol by som stratový v podstate v úvodzovkách oproti včerajšku polku, ale tak v celkovej čiastke som v pluse. Som v pluse, zatiaľ na týchto automatoch nie som vôbec v minuse, som práve že v pluse a v celkom peknom, ale ide práve o to, že to je skôr šťastie. To bolo fakt ako súhra náhod a neviem čo, pretože už koľkokrát sa mi stalo, že som mal posledných 10 000 korún a mi tam strelilo 100 padej na nejakom bonuse. Takže nakoniec som mal ešte viac, než som pôvodne do tej hry šiel, tak som to okamžite ukončil, čo je správne, to urobte aj vy, keď to máte tak, že proste keď stavíte neviem koľko peňazí, budete veľmi prehrávať a potom vyhráte to späť odchod. Neberte to spôsobom, hele, tak teraz mám to späť a som na začiatku. Odchod a skúste to druhý deň, jednoducho. Alebo za týždeň, kľudne za týždeň. OK. Ty vole, normálne som sa zdal, že tam normálne padne bonus. Kde si, čo si, jak si, tak čo je, kde si? Ale asi ne, no tak máme ešte na 5 točiek minimálne. Tak. Na 6, 7 točiek. Len 5. Ječko, OK. 4000. Normálne ma to oddialuje. Proste ja berem tých 140 000 a názdar. Minimálne 140 000 a názdar. Jako nepohneval by som sa, keby teraz spadol tam ešte nejaký bonusik. Alebo konečne ten Lumberjack, ale to už asi ťažko na týchto pár točiek. Ty vole, wild, pekne, do kvečka, takže 4000, ne? A ešte ječko, 6000, OK. Tu. Poď, kámo, poď ešte. Máš normálne, chytáš ešte posledný dých. Normálne ma tu drží, dámy a páni, v poslednom dychu. Dobre, točka navyše. Už to vidím. Ty vole, normálne, dámy a páni, keby teraz padol bonus. Akurát pred koncom.
Ty vole, OK, dámy a páni, dneska 65 000 korún sa. Aspoň trošku to vyšlo. Som ako spokojný. Nie je to super top, ale dámy a páni, 65 000 korún plus to je skoro raz toľko, čo som do toho šiel, hej, takže musím to brať tak, že som akože fakt ako spokojný. A vážne som spokojný, takže každopádne dámy a páni, chcem vám všetkým poďakovať za vašu sledovanosť. Dúfam, že sa moje video páčilo. Budem rád, ak mi dáte like, odber, koment, zdieľať. Zvonček dôležitý, odber dôležitý, komentáre sú dôležité, všetko je dôležité. Každopádne vám chcem ešte raz všetkým poďakovať a uvidíme sa teda na budúce. Tak ahoj!